Povedz mi a ja zabudnem. Ukáž mi a ja si zapamätám. Nechaj ma to urobiť a ja to pochopím. Tieto slová budete počuť jedine na základnej škole vo Veľkom Bieli. A kam to vlastne vstupujeme? Vstupujeme do školy, ktorá stojí na jedinečných pilieroch. Piliere pekného prostredia, piliere zdravého učenia, piliere otvoreného partnerstva. Pozývame vás do sveta, kde je naozaj škola druhým domovom žiakom. Na čo vám oči padnú skôr? Na steny, ktoré sú plné prác žiakov školy, alebo farebné dvere, ktoré vyčarujú úsmev každému, kto sem príde? Spoločne sa vydajme ďalej do školy. Ukážme si, ako zútulnené sú priestory školy a kde všade získavajú študenti svoje vedomosti. Jedným očkom nakúkneme do priestorov, do ktorých majú žiaci prístup iba s vyučujúcim a pozrieme sa aj do miestností, kde vyvíjajú deti svoj talent. Tak čo, ste zvedaví? Začneme od najmenších. Pre ukážku sme prišli hneď zo začiatku na prvý stupeň. Triedy majú pekne vyzdobené a žiaci s pani učiteľkami majú po celý deň v triede pozitívnu atmosféru. Na prvom poschodí sú triedy od piatakov vyššie. Poďme sa pozrieť na jednu z tried. Žiaci na výtvarnej výchove alebo výchove umením navštevujú ateliér, v ktorom si žiaci môžu svoje myšlienky stvárniť na papier alebo výkres poskytnutý ateliérom. Tí najtalentovanejší majú možnosť preniesť svoj dar umenia aj na steny. Niektorí tak už učinili. Škola má taktiež modernú počítačovú miestnosť, kde je obsahom taktiež projektor s bielym plátnom, ktorý využívajú vyučujúci. Medzi učebne patrí aj laboratórium, v ktorom sa taktiež nachádza biela tabuľa, na ktorú žiaci upriamujú pozornosť a tak sa venujú aj učivu, ktoré je na tabuli. Škola ponúka žiakom voľnočasové aktivity, napríklad tanečný krúžok pre dievčatá alebo turistický krúžok pre mladých cestovateľov. Je len na deťoch, aký krúžok ich zaujme. A čo škola ponúka? Vzdelanie, kvalifikovanú prípravu žiakov na strednú školu, vynikajúcu stravu. Tešíme sa na vás.